Prajem pekný dobrý deň. Ono asi bude najlepšie, keď vám spravím videonávod, aby sme sa pochopili vlastne v tom, čo od vás požadujem, pretože označili ste mi síce super a poslali ste mi budovu, kde je označené ABC, ale z tých fotiek mi to úplne nie je aj tak jasné, ktoré som nahral a ktoré som obdržal. Takže ideme na to. Tu máte budova A, budova B, budova C. Dohodli sme sa vlastne, to som komunikoval s vašou manželkou, že OK, súhlasíte s tým, že to bude vlastne v samostatných týchto obrázkoch. Čiže dám povoliť Visual Builder. A teraz vlastne nahodím obrázok na budovu C. Čiže jednoducho prejdem na background, tu kliknem na obrázok z tých všetkých fotiek. Mám tu na vlastne obrázky tých konkrétnych budov. Čiže vyberám, dajme tomu, na budovu C tento obrázok, hej, alebo tento, dajme tomu, toto bude obrázok C, čo by mi podľa toho obrázku, ktorý ste mi poslal, aj sedelo. Tu ideme na obrázok B. Opäť si vyberám niektorý z tých obrázkov, budem typovať, môžete si to kedykoľvek potom zmeniť, bude to asi najlepšie, pretože takto mi to úplne nie je jasné. Toto si dáme budova B a tu si dáme budovu C, teraz poslednú. Čiže tu, teda budovu A, toto je C, tu je B, tu bude A, išiel som odzadu. Takže dáme túto. Áno, je to doplnené, dám uložiť. Tým pádom je to uložené. Čiže ukončím vizuálny builder a vidím to. Teraz v ďalšom sme sa vlastne bavili o tom, že som spravil tú podstránku, bude budova A. Tu dáme nejaký zasa obrázok, nejaký kúsok obrázku do pozadia s tým, že tu budú konkrétne byty. Áno, a ja vlastne budem potrebovať každému tomu konkrétnemu bytu nejaký náhľad. Predpokladám, že bude tu vždycky nejaký pôdorys, čiže opäť ideme na povoliť vizuálny builder a budem robiť konkrétny pôdorys bytu A. Vždy treba obrázky, aby boli v rovnakej šírke a výške, hej, to treba dodržať. Čiže vyberám si napríklad, opäť, hej, ja tu vidím media 2.1 z toho, čo bolo, čiže je niekedy ťažké. Vy ste mi to tam síce napísal, že od 0 do nejakého čísla je byt, teda je budova A, budova B a tak ďalej, ale v podstate toto sú také dôležité veci, ktoré potrebujem na začiatku spraviť, aby ste si to potom vy mohli editovať nejakým spôsobom. Čiže vlastne teraz nastavím tie 3 pôdorysy, ktoré boli dostupné a ktoré sú tam vlastne. Čiže budem vyberať z toho prvého, čo som nahral, toto som nahrával ako druhé. Teraz som to pomenoval S1, S2, S3, toto neviem, či tam chcete nehať, ak nie. A v podstate to bude fungovať tak, že toto dole je pop-up okno, je to nazvané jedničkou, vidíte, toto je mriežka lomené 1. A v podstate, keď kliknete na tento obrázok a dáte si odkaz, tak je tu mriežka lomené 1. To znamená, že keď niekto klikne na ten obrázok, tak ho to automaticky hodí na pop-up okno toho konkrétneho bytu. Ten konkrétny byt som v podstate ešte nenavrhol, čakal som na tie obrázky, ale môžem to hneď urobiť, aby ste v tom mali jasnejšie a vedeli si to editovať. Čiže bavili sme sa, že od toho 0 po, ja si to overím, hej, tu na to mám a tu ste mi to napísal. Od 0 po 16 je byt v budove A. Takže ja sa vlastne vrátim teraz do toho. Čiže to mám 2, 3, čiže môžem to urobiť takým spôsobom, že tieto veci takto pekne vyhádžem preč. Tu dám, aby to bol jeden konkrétny riadok, a dám sem galériu. To znamená, že dám galérii a teraz sem nahrám vlastne obrázky, tie pomenované, že 0 až, si to overím. Dobre. Čiže po 16. Hej, len som si to vlastne označil. Teraz dám vybrať, automaticky sa mi sem dajú. Teraz vidíte tu na dole tie pomenovania, tu sú také veci, že elementy, to sa takto pekne vypne. A dá sa robiť taká vec, že tých obrázkov môže byť, je ich vlastne 4, 8, 12,
je ich nepár, ale sa mi zdá, že som poslal pár, ale jeden tam nemám. Viete si to prípadne doplniť. Že sa budú zobrazovať takto všetky, ale z hľadiska toho, že veľa ľudí bude chodiť z mobilných zariadení, tak to neodporúčam. Takže radšej by som odporúčil, že si sa obrázko zobrazia 4 a bude tu na vlastne možnosť ísť ďalej, čiže prejsť a prezrieť si to nejakým spôsobom. Alebo potom existuje druhá vec, druhá varianta, že tam nebude vlastne číslo ani 1, 2, 3, 4, ale človek sa do galérie dostane tak, že vlastne klikne na obrázok a už sa bude môcť preškrtať ďalej a ďalej. Je to na vás, ja to teraz to stránkovanie vypnem. Urobím ešte jednu dôležitú vec, že to trošku zdizajnujem, takže vám to ukážem, ako jednoducho sa dajú aj tá galéria prípadne editovať, keďže sme sa dohodli s vašou manželkou, že si tie pop-up okná ku každému bytu budete už nahadzovať potom sami. Ja urobím iba po jednom ten príklad, aby ste nemali zbytočne tie doplatky. Tak idem vlastne na vzhľad, dám nastavenie veľkosti a tu dám najprv odstup stĺpcov. To sa bavíme, to bolo nastavenie riadku. A teraz budem nastavovať tento konkrétny modul. A chcem napríklad urobiť to, aby po prejdení myškou som nevidel ten modrý, vlastne tú modrú ikonu s tým bielým. Takže toto dám, že prehľadný, čiže už to bude takto. Tu nadám čiernu, teraz bola čierna, ale urobíme také trošku zafarbenie, hej, stmavenie. Čiže prejdem a tak to je celkom také elegantné. Dobre, čiže vlastne takýmto spôsobom by to bolo. Tu by som dal nadpis nejaký, hej, že jedná sa o byt číslo 1. Alebo tu dáme, že budova A, byt číslo 1. Tu si dáte nejaký základný popis, toto výmorne má tú cenu, hej, čiže tu dáme nejaký taký textík, tu bude galéria a toto prípadne, toto môžeme dať asi preč, to je taká zbytočnosť. Trošku to zmením, čo sa týka riadkovania, aby to nebolo zbytočne takéto, dám teraz uložiť. A teraz vlastne, keď dal som uložiť a dám ukončiť vizuálny builder, tak sa na to pozerám z hľadiska, ako keby som návštevník a idem rovno od úvodu, hej. Som v úvode, idem na budovu A, prejdem na S1 a vidíte, už sa mi zobrazí tento pop-up okno. Hej? Čiže vlastne pop-up okno editujete ako keby tú danú konkrétnu podstránku. Takže takýmto spôsobom a ja len od vás by som potreboval tie obrázky nejak lepšie zosumarizovať. Ak samozrejme je to pre vás problém, tak to môžeme robiť, že si to už budete rovno tu nahadzovať. Ja som vám vytvoril podstránky, čiže budova B má vlastnú podstránku, budova C má tiež vlastnú podstránku. A rovnako budova C má jeden príkladový článok, ktorý upravím teraz do takej podoby, ako som to robil v tej budove A. Budova B má to isté, hej, tiež jeden ten konkrétny predpripravený vlastne dole to pop-up okno. A ešte vám ukážem, ako tie pop-up okná vlastne fungujú. Aby som to už zhrnul, tak idem na tú budova A, dám povoliť vizuálny builder. Tu si dám označenie, aby bol odkaz mriežka lomené 2, hej. To znamená, že je to na tejto podstránke. Kebyže sa rozhodnete pomenovať a dať do odkazu na budove B, rovnako do bytu 2, mriežka lomené 2, tak vás presunie na tej konkrétnej podstránke, hej, nemá to súvis. A teraz vlastne budem duplikovať. Toto je pop-up okno. Ja dám tu len takto, že duplikovať sekciu. Vznikne mi tu dole, je označená ako jednotka. Ja si teraz kliknem na to koliesko a dám vlastne tu na pop-up general a tu dám 2. Opäť tu teraz zmením, dám budova A, to ostane a dám byt číslo 2. Áno, byt číslo 2, obrázky som nehal také isté. Chvíľu počkáme. A dám teraz, že uložiť. Je to uložené, ukončím vizuálny builder. V podstate ešte raz byt číslo 1 a tu už máme byt číslo 2. Áno, čiže nie je to naozaj nič ťažké a vidíte, tu na to funguje tak, že vlastne vám rovno zobrazuje všetky tie obrázky, ktoré sa tam nachádzajú. Takže dúfam, že to je jasné, s tým, že úvod tiež môžeme nejakým spôsobom ešte upraviť, čo by ste tam chceli.
Tu Get a Quote je to v podstate len mnou navrhnuté menu. Ja by som tam možno spravil to, že bol by tam po kliknutí na to, by vás to hodilo buď tu dole na kontaktné informácie, alebo vlastne na nejaký formulár. Ale asi by bolo dobré, keby vás to hodilo na každej tej podstránke vlastne na footer, čiže petu, kde budú všetky informácie o vašej firme, ako sú kontaktné informácie, telefónne číslo, e-mail a tak ďalej a tak ďalej. Hej, že to bude taký interakčný prvok, že kliknem na to a hodí vás to dole. Takže to je všetko a od vás iba potrebujem vlastne, ak chcete, aby som to doplnil, presné pomenovanie, hej, bolo by to pre mňa najlepšie. Alebo kľudne sa môžeme dohodnúť, že si to už naplníte sami na vašej doméne, keď vám urobím prístupy. Tak prajem pekný zvyšok dňa.